Ošetrovateľská starostlivosť je zatiaľ v plnej výške hradená zo zdravotného poistenia. To je tiež veľmi dôležitý fakt, pretože opatrovateľská starostlivosť je nezdravotnícka starostlivosť, je to sociálna starostlivosť, nevykonávajú zdravotnícki pracovníci, ale opatrovateľky, ktoré nemajú zdravotnícke vzdelanie, už vôbec nie vysokoškolské, ale sú to väčšinou ženy, ktoré si spravili kurz opatrovania. V súčasnosti kurz opatrovania je 220 hodinový, trvá asi 3 mesiace. Robia tieto kurzy rôzne organizácie, napríklad Asociácia poskytovateľov sociálnych služieb robí takýto kurz. Úrady práce. Úrady práce nerobia sami, oni vždy požiadajú niekoho. Áno, ale cez dá, pokiaľ je niekto nezamestnaný. Ale Slovenský Červený kríž robí tieto kurzy a Asociácia poskytovateľov sociálnych služieb. Čiže v podstate absolvovaním takéhoto trojmesačného alebo 220-hodinového kurzu opatrovania sa človek stáva kvalifikovanou opatrovateľkou, získava certifikát. Keďže to ale nie je zdravotnícka starostlivosť, nie je hradená zo zdravotného poistenia. Hej. Čiže je veľmi dôležité si uvedomiť, čo je ošetrovanie a čo je opatrovanie, lebo je medzi tým podstatný rozdiel. Hej. K tým opatrovateľským činnostiam tam patrí pomoc pri sebaobslužných výkonoch, pomoc pri obliekaní, pri vyzliekaní, pri jedení, môžu tam byť nákupy, varenie, pomoc v domácnosti. Prosím? Upratovanie iba v prípade, ak je ten človek nevládny alebo odkázaný a potrebuje základnú pomoc v domácnosti. Ako upratovanie ako také nepatrí do opatrovateľských